Tak v tom prípade je to moderátor? Moderátor. Wow. Až taký populárny moderátor? No a teda, prečo nie? Dobre, dobre, dobre. Ale možno Vlado odišiel a vrátil sa. Je náš vzácny host teda moderátor a predpokladám teda, že keď mal taký obrovský potlesk, že to nebude moderátor počasia, tak to bude moderátor nejakých, povedzme, veľkých programov? Zvykol moderovať takéto veľké programy. Zvykol. Minulý čas. Aha, zaregistrovali ste. Pizza. Áno, to bude pizza. Spýtame sa, vylúčime. Počkaj, je náš vzácny host, moderátor, s ktorým som aj ja točila raz jednu takú kuchársku show. Áno. Tak je to no pizza. No tak ale, keď toto... Martin. Ahojte. Je to rýchle. Ty tajnostkár. Kedy si s ním bol? Pred včerom, alebo kedy? Počúvaj, ani brvou nepohol, sme sa bavili o všeličom, ale naozaj absolútno. Vieš, ako som veľmi chcel, my sme spolu boli vlastne pred koľkými tromi dňami? 3 dní dozadu, neuveriteľné. Ale dobre, lebo v každom prípade bolo by nekorektné povedať, že teraz moderuje, pretože teraz ty nemoderuješ. Moja otázka je, prečo? Prečo? Lebo robím takéto smiešné veci. Ale toto sú veľmi dobré to veci. To je vlastne pre teba darček, aj pre vás mám samozrejme. Ďakujeme. Ešte, keď som si to nekúpil. Len aby ste vedeli, o čom sa ideme rozprávať. A tento potlesk s pizzo bol aj preto, lebo ja som tak vycítil, že ľuďom trošku chýbaš na tej obrazovke. Áno. Je to tak? Áno. Ďakujem. Ale ja som na sociálnych sieťach, ja som nikam nezmizol. Presne, takže vlastne ja aj toto je výsledkom toho môjho bytia, nie na televíznej obrazovke, ale na tých malých displejoch a trošku menších monitoroch, ako je ten televízny. Ja som videl niekoľko videí, musím povedať, že sú veľmi profi správené, veľmi pekne, že to nie je taká jednoduchá vec, nakrájame cibulu a pol hodinu kráš. A si uvaril niečo potom? Teraz si začnem variť, lebo treba si variť. Až potom uspejem. Treba si variť. Vlado si najprv musí kúpiť knihu, ktorá sa volá Treba si veriť. A hneď potom prejsť, to je vlastne prequel pre túto kuchárku. V prípade varenia by to takto mohlo byť, ale už robím prvé kroky a nie je zle. Teda šúpeš zem nejaký napríklad. Už som začal aj cibulu krajať. Počuva, ale dobré, robíš tie videá tak dobre, že... Ja som si tiež podľa nej ešte nič nenavaril, lebo sa vždy tak zapozerám, že zabudnem variť. Rob to horšie. A tie, to je kompliment, ďakujem. Tie knihy, ktoré si robil predtým, boli vegetariánske tie recepty. Nezmenilo sa nič stále? Klobasečka? Nie. Klobasečka nie, ako ja ryby konzumujem, ale v tejto knižke nenájdete. Ale ja nenútim ľudí nejakým spôsobom obmedzovať čokoľvek, lebo ja sám nie som na diete. Mojím cieľom je inšpirovať, robiť si farebnejšie taniere. A podobne ako to robí aj Zdenka, ktorá... Ja som veľmi rád, že ty si uhádla, lebo ja si hovorím, že keď Zdenka neuhádne, tak budem smutný práve kvôli tomu, že náš život je taký vlastne zvláštny showbizový kruh. Tak sme sa naposledy stretli, keď si ty práve v ten deň uzatváral tvoju knihu. Tak, no. Práve v ten deň. A ty si mal vždy k tomu blízko, lebo ty si to aj vyštudoval. Nemám hotelovku. To je vzdelanie je, áno, týmto smerom zamerané a dokonca si aj chodil po svete, ochutnával si jednotlivé jedlá. Kde sme my a kde je svet v gastronomii? Podľa mňa každý sme tam, kde chceme byť, lebo ťažko posúdiť celý národ podľa toho, že ako sa stravuje. Je to otázka jednotlivca, podobne ako kritické myslenie, tak aj strava. Záleží od toho, ako sa chceme vzdelávať a ďalej postupne si tie taniere zlepšovať a svoje zdravie takisto. Pico, koľko trvá, kým ty... Lebo toto sú tvoje autorské recepty, predpokladám. Aj fotografie. Koľko trvá, kým naozaj prídeš na recept, ktorý je dochutený, ktorý je už úplne ukončený tak, ako napríklad cibuľová nátierka, ktorá by mohla ísť do tejto knihy? Od 5 minút do 5 rokov. Tak. Ako ktorý? Je to vždy otázka improvizácie alebo inšpirácie. Niekedy to je, že co by dobre, že hneď to máš hotové. Niekedy to trvá, lebo sa s tým trápiš. Ja viem, pýtam sa, že či ho potom ešte doťukneš. Doťuknem ho väčšinou predtým, ako ho nakrúcam. Áno. Koľko ti to trvá? Nie robenie toho receptu, ale natočiť to napríklad. No dlhšie ako vám inkognito, podľa mňa. A rozhodne to o mnoho viacej musím strihať teda. Tak Marka, ale... máš nejakú vyloženie obľúbenú surovinu, s ktorou najčastejšie pracuješ? Cesnak, olivový olej. To sú dve moje... Je niektorá, ktorá vôbec... No tak meso nekonzumujem. Dobre, áno, ale ako si napríklad na tom s koriandrom, ktorý milujú a niektorý nie. Koriander z Košíc. Nemôžem. Ja zbožňujem. Zomre. Ja som včera varil tiež, včera som urobil tiež takú improvizačnú vec, zobral som čalamádu a dižonskú horčicu a spojil som to dokopy. A čo s tým potom?
No, nie je to čalamáda a nie je to horčica. Čiže je to asi dižonská čalamáda v podstate. Presne. Počúvaj, veľmi dobrý recept je, že odkrojíš si chlieb, natreš ho masťou. A potom ho predávaš na trhoch za 6-7. Vegánskou masťou. A trošku cibulky navrch. Spojíš to, výborné. Poď, recept za 3 minúty. Trochu sušených hoaxov navrch a máš to. Máš to ty, prosím ťa, ešte strúhaný jablčník, nie je úplne najkrajší. Teda pekná fotka, jasné. Vieš čo, nemusí všetko byť také dobré a aj vyzerať zároveň, lebo to ako ľudia, vieš. Presne tak. Tak. A... Som zvedavý, či niečo aj z toho opáčiš, tá knižka je tvoja. Ja teraz, áno, treba si variť. Musím povedať, že je to naozaj že veľmi dobrá slovná hračka a veľmi pútavý názov. A ktorý z tých receptov je pre teba top, ktorý by si ty v túto chvíľu urobil? Nemám také, to je Sofína kuchárka potom, hej. Nemám taký recept, ale je tam mnoho takých, presne ako si ukazoval, ten jablčník, placky z kyslej kapusty napríklad, na to rôzne brownies a také veci, ktoré mi tak akože prirastli k žalúdku a mám ich rád. Toto nie je tvoja prvá kniha? Štvrtá. Je posledná? Nie, určite nie. Všetko môže byť posledné, vieš, vidím von, spadne cencúl a je po mne, takže verím, že nie je posledná. Inými slovami, máš niečo rozvarené, čo zatiaľ v tých štyroch knihách? Mám rozvarené na celý budúci rok už nejaké veci, takže postupne dokončujem. Ja musím tak dlhodobo plánovať, takže dúfam, že vám bude chutiť so mnou aj ďalej. No, nech sa ti darí, nielen sa hlási. Normálne to zamiešaš. Ja mám takú trému, ale chcel som sa vedieť, či aj rýžový nákyp je tam niekde. Nie je zatiaľ. A je to zdravé jedlo, rýžový nákyp? Ja nie som odborník, aby som súdil zdravé, nezdravé, ale ja mám traumu ešte z detskej družiny na dukatové buchtičky, parané buchty a práve rýžový nákyp a žemlovku. To sú veci, ktoré som nikdy nerobil. A grenadír marš tam je tiež? My ti povieme recept Zdenka na rýžový nákyp, robí výborný. Grenadír, príloha s prílohou. A keď spravíš žemlovku a dáš do nej aj mascarpone, tak je o niečom inom. A Martin, ako ty to máš napríklad s paringom, že víno spolu s jedlom? Ty konzumuješ víno, cesnak, maslo. Ale nie, že či... Či pijem? Či piješ víno k jedlu? Nie som úplne vyškolený somelier, aby som bol naozaj odborník na to a vždy, keď taká možnosť je, tak si nechám poradiť od odborníkov, ale mám veľmi rád, keď sa správne... Ja mám ešte trámu zo školy, vieš? Už mi to je jasné, volám. Michal je odborník, nikdy nestihne to jedlo. Ale nerozpráva, ale... krivdite mu. Správna kombinácia s vínom Michal môže to jedlo nekam inak posunúť. Pre Michala to bude výborná kniha, teda musím povedať. Možno tam aj ty nájdeš niekoľko málo receptov, Milo, ktoré ešte neovládaš. Prečo nie, veď to sú pôvodné pizzové recepty. Prečo? Ano. Je to s radosťou. Naozaj sa takže... Pizzo. Čiže aj pizza je tam pizza. Je tam ale niečo blízke pizze. Pizzu som mal predtým, ale vieš, pizza od pizza to už potom pozor na zajakávanie sa, lebo tam môžu vzniknúť. Martin Pico Raš. Čevapčí čisto. Známy moderátor, no a momentálne aj známy autor takejto knihy. Treba si variť. Pico, ďakujeme vám pekne, nech sa ti darí. Ešte poseď chvíľu. No a my ďakujeme veľmi pekne za priazeň. A v úvodzovkách sa pridržím tej terminológie. Uvaríme niečo aj na budúci týždeň. Pekný večer, prajem. Jakub, vy ste hovorili, že každý chce nejakého iného svedca. Vy tým pádom musíte poznať motívy tých svedcov. A mne stále hovoria, že kedy to bude, aby odpovedali na svätého Dindy. Aj svätého Dindy mi viete spraviť na zvon, keby som veľmi chcel. Ďakujem pekne. Není problém. Ale Dindy je s tvrdými, nie? Dindy je s tvrdými, jasné. Jakub. Ináš by to bol Dindy. Dindy. Lebo to je Dindiana Jones, to je jeho brat. Na svätého Dindiana Jones, áno. Po maďarsku s Gečkom, Gingy. Nácenkaj sa so mnou. Otec sa nemení, mama tá je na liečení.